Čínske dejiny patria medzi tie najstaršie na svete. Počas viac než 2000 rokov vládli ríši stovky cisárov. Niektorí z nich boli múdri reformátori, iní vojenskí géniovia. No a našli sa aj takí, ktorí sa do histórie nezapísali hrdinskými činmi, ale bizarnosťou, krutosťou alebo šialenstvom. Dnes sa spoločne pozrieme na rebríček top 10 čínskych vládcov, ktorí sú viac menej známi svojou bizarnosťou než pozitívnymi činmi. Na 10. mieste je Wang Mang, muž, ktorý sa rozhodol, že dynastia Han by už nemala vládnuť. V roku 9 nášho letopočtu zosadil legitívnych panovníkov a vyhlásil vlastnú dynastiu Xin. Wang Mang bol posadnutý reformami. Menil mená úradov, peniaze, aj systém vlastníctva pôdy. Zaviedol dokonca nové typy mincí, ktoré boli tak komplikované, že ich nikto nechcel používať. Jeho nápady mali byť vizionárske, ale v praxi spôsobili len chaos, ekonomický kolaps a hladomor. A jeho koniec? Dao ho nenávidel tak veľmi, že ho pri povstaní roztrhali na kusy. Na 9. mieste sa nachádza cisár Hui, vládca, ktorý podľa všetkého trpel vážnymi mentálnymi ochoreniami. Slávna anekdota hovorí, že keď mu poradcovia oznámili, že ľud nemá čo jesť, odpovedal: a prečo teda nejedia mäsové placky? Takýto prístup k vládnutiu, ako asi tušíte, nepriniesol ríši stabilitu. Počas jeho vlády vypukla tzv. Vojna 8 princov, séria občianskych vojen, ktorá oslabila ríšu až k rozpadu. Hui sa tak zapísal do dejín ako panovník, ktorý nedokázal pochopiť ani základné problémy svojho ľudu. Na 8. mieste je cisár Yang. Bol to muž s obrovskými ambíciami. Rozhodol sa, že postaví veľký kanál, gigantické dielo, ktoré spájalo sever a juh Číny. Kanál prežil dodnes, ale jeho stavba stála život 100 000 robotníkov. Yang bol posadnutý veľkolepými projektmi. Staval obrovské paláce a zároveň posielal armády do nezmyselných vojen proti Kórei. Všetky tieto ťaženia skončili katastrofálne a vyčerpali ríšu. Ľud ho nenávidel a jeho vlastná armáda sa nakoniec rozhodla, že už má toho dosť a cisára sa zbavila. 7. miesto patrí cisárovi Zhengdemu. Na rozdiel od väčšiny panovníkov nemal chuť riešiť politiku. Namiesto toho sa venoval zábave. Vybudoval si tajný palác plný exotických zvierat a konkubín. Často sa prezliekal za obchodníka alebo vojaka a putoval po uliciach Pekingu, aby zažil dobrodružstvo. Raz dokonca vymenoval svojho obľúbeného eunucha za generála tigrov a vlkov. Jeho život skončil rovnako bizarne, ako prebiehal. Po opileckej zábave spadol do rieky a utopil sa. Na 6. mieste máme cisára Wu, ktorý sa rozhodol zničiť jedno z najväčších náboženstiev svojej doby – buddhizmus. Dal zničiť tisíce kláštorov a rozstaviť bronzové sochy Budhu, z ktorých sa potom vyrábali mince a zbrane. Mníchov a mníšky nútil, aby sa vzdali viery a vstupovali do manželstiev. Bola to kampaň veľkej brutality. Paradoxom je, že krátko po jeho smrti sa buddhizmus v Číne rýchlo obnovil a jeho fanatické úsilie tak vzišlo vnivoč. 5. miesto patrí Liu Kongovi, známemu svojou krutosťou. Miloval mučenie, podľa kroník raz nechal stovky ľudí zavrieť do klietok a upieť zaživa. Väzňom údajne nalieval rozstavené zlato do hrdla. Na hostinách zneužíval manželky popravených nepriateľov priamo pred hostiami. Takáto kombinácia sadizmu a dekadencie spôsobila, že jeho vládu si ľudia pamätajú ako obdobie čistej hrôzy. Na 4. mieste je Qianlong, cisár, ktorý sa preslávil svojou vášňou pre umenie a literatúru. Vydal tisíce básní, no väčšina z nich bola považovaná za slabé. Tomu však nikto nesmel povedať. Kritici riskovali tvrdé tresty. Qianlong bol posadnutý luxusnými predmetmi, zbieral obrazy, sochy a všetky možné kuriozity. Na starobu zakázal, aby ho niekto porovnával so svojím dedom Kangxi. Nechcel totiž, aby vyzeral menej cene. Koniec koncov žil dlhý život a abdikoval len preto, aby neprekonal rekord svojho predka. 3. miesto patrí cisárovi Jiangovi, ktorý bol posadnutý taoizmom a hľadaním elixíru nesmrteľnosti. Väčšinu času trávil nie v paláci, ale v laboratóriách svojich alchymistov. Nútil mladé dievčatá pripravovať mu špeciálne toniká z ortuti a iných jedov. Mal tisíce konkubín, ktoré ho nenávideli. A raz sa dokonca pokúsili aj o atentát. Pokúsili sa ho zadusiť jeho vlastným opaskom, no nepodarilo sa im to. Nakoniec ho aj tak zabil jeho vlastný elixír, ktorý bol zložený najmä z ortuti. Na 2. mieste je Wu Zetian, prvá žena, ktorá sa oficiálne stala cisárkou Číny. Bola nesmierne ambiciózna a nemilosrdná. Aby si upevnila moc, odstránila prakticky každého konkurenta, vrátane vlastných detí. Vytvorila obrovskú sieť špiónov, ktorí sledovali a udávali každého, kto by sa mohol postaviť proti nej. Zároveň však podporovala buddhizmus a vzdelanosť, takže niektorí historici ju dodnes hodnotia ako reformátorku. Jej vláda bola kombináciou geniality a hrôzy, ktorá z nej robí jednu z najkontroverznejších postav čínskych dejín. Na 1. mieste nemôže byť nik iný ako Qin Shi Huang,
prvý cisár zjednotenej Číny. Bol to génius, ktorý vytvoril základ ríše, ale aj tyran bez hraníc. Aby si udržal moc, nechal pochovať zaživa stovky učencov a spálil tisíce kníh, ktoré odporovali jeho ideám. Bol posadnutý nesmrteľnosťou a pil ortuťové elixíry, ktoré ho nakoniec zabili. Jeho hrobka je dodnes jednou z najväčších archeologických záhad a mimo iné ju strážia 10 000 terakotových vojakov. Qin Shi Huang je ukážkou cisára, ktorý dokázal nemožné výmenou za niekoľko rokov utrpenia. Ako sme mohli vidieť, čínsky vládcovia neboli vždy vznešení panovníci. Často to boli bizarné osobnosti, sadisti, fanatici, megalomani alebo ľudia úplne otrhnutí od reality. No a ich šialené rozhodnutia formovali dejiny jednej z najväčších civilizácií sveta. To by bolo na dnes odo mňa všetko, moje meno je Perín a my sa vidíme pri ďalšom videu.